Mňa mrzí to, a to, čo som povedal, že je veľmi kľúčové v takýchto postoch, lebo Európsky výbor je najdôležitejší výbor v rámci Národnej rady, aby bolo takéto vákuum, aj moje postavenie je teraz niekde vo vzduchoprázdne. A bol som na Kosaku, mali sme stretnutie bilaterálne a každý sa ma pýta. Teraz ako to u vás vyzerá? No a teraz ja neviem. Ja sám sa dožadujem odvolania. Teda pozrite sa, tak ako my vnímame situáciu v každom členskom štáte a aká situácia sa mení, tak takisto sledujú aj nás. A my ako strana Hlas sme mali vlajkovou loďou, bolo naše ukotvenie v európskych štruktúrach NATO a prostredník alebo vykonávateľ Európsky výbor. Pre mňa je zaražajúce, a teraz z politického hľadiska, že keď takáto otázka bola vôbec postavená, že no tak chcete sa zbaviť, už konečne ho potrestajme, tak zoberieme vám ten výbor, že nikto z vrcholných predstaviteľov strany Hlas voči tomu sa nepostavil. My stratíme našu vlajkovú politickú loď, ktorou sme boli garantom v rámci tejto koalície, že budeme členom Európskej únie.